Najväčšou túžbou všetkých ľudí na svete je byť šťastný. A pre každého to šťastie znamená niečo iné. Možno pre niekoho je to vtedy, keď sú deti v pohode, keď má dobrú, veľkú, peknú, milú a rozumejúcu si rodinu. Niektorí ľudia šťastie vnímajú, keď môžu cestovať, keď môžu po sebe zanechať nejaký odkaz. Ale určite mi dáte za pravdu, že iba ten človek, ktorý je zdravý, tak môže snívať a môže si plniť svoje priania. A to, že my chceme byť všetci šťastní, to znamená, že chceme byť aj zdraví, tak musíme začať vnímať okolie, ktoré nás obklopuje. A to, že sú tu rôzne civilizačné nástrahy a problémy, ktoré nás spúšťajú civilizačné ochorenia, tak im treba venovať patričnú pozornosť. Ak sa nám dá, treba zo stravy postupne vylúčiť biely cukor, bielú múku a v niektorých prípadoch aj mlieko a mliečne výrobky. Vidíte tam pána v bielom oblečení, ktorý postrekuje jedlo, ktoré my budeme v podstate papať. My ho nikdy nepapáme v takom mundure, čiže to všetko, čo on tam nastrieka, tak tú toxicitu dostávame v potrave do svojho tela. Je tu niekto taký, ktorý vôbec nemáva žiadny stres? Dajte ruku hore. Asi nie, takže stres nás každodenne. Musíme sa naučiť s ním trošku pracovať, aby nám neznepríjemňoval život. No a štvrtá oblasť, to je to znečistené životné prostredie. Meráme ľudí, robíme im analýzu organizmu. Veľa ľudí má v tele ťažké kovy, čiže či už to nadýchame, alebo to príjmeme vo vode, alebo v potravinách. Existuje to, je to tu, poškodzuje nám to zdravie. Čo je ale dobrá informácia pre nás všetkých, že naše tela sú neustále vo výstavbe od narodenia, dokonca ešte v tom prenatálnom veku. Naše bunky sa vlastne pekne ďalej zväčšujú a bábätko, embryo rastie vďaka výžive, ktorú dostáva od maminky. A keď sa dieťatko narodí, je tu zdravý človek, tak každý deň potrebujeme prijať. Najlepšie bolo z potravy, až takých 90 potrebných výživových látok. A to tu vidíte, že je potrebný prijať v strave 60 minerálov, 16 vitamínov, 21 aminokyselín a omega-3, 6 nenasýtené mastné kyseliny v tom správnom zlatom pomere. Dajme si ruku na srdce. To, čo papáme, naozaj to obsahuje tieto všetky výživové látky? Neobsahuje. Určite mi dáte za pravdu, že neobsahuje. Svedčí o tom aj táto tabuľka, ktorá je z roku 2002. Mladšiu sme nenašli, lebo asi neexistuje, ale na nej si môžete pozrieť tak zhruba, aký pokles výživových látok, minerálov v jednotlivých druhoch potravín je. Napríklad mrkvičku si zoberieme, tak v tej vápnika ubudlo až o 46%. Není to vždycky presne to číslo, je to hore-dole, ale napríklad takého horčíka až o 74%. Čiže my sa snažíme papať, kupovať si kvalitné potraviny. Otázka je, či to, čo tam má byť, či to tam je, a keď to spapáme, či nám to do toho tela vlastne príde a či sa nám to dokáže aj streliť. Čo nás veľmi teší, vidíte tu aj produkty. Sú to produkty, ktoré vytvorila vedecká rada. Sú to vedci, sú to lekári z celej Európy, dá sa povedať aj zo sveta. Sú to kapacity vo svojom odbore, ktoré dlhoročnými skúsenosťami a štúdiami vlastne v laboratóriách vyskladali receptúry na tie jednotlivé produkty, ktoré sú čistá príroda a sú, ja hovorím, že sú takým božím zázrakom, pretože dokážu robiť neskutočné veci. Firma rastie, napreduje, rastie aj v medzinárodnom rozsahu, je v 66 krajinách sveta, kde dodáva v podstate tovar. A o tej jej kvalite svedčí aj také ocenenia, ako je napríklad Forbes Diamant za rok 2023, čiže kryštálové ocenenie, najlepšia firma medzi takýmito firmami na svete. Máme kopec certifikátov, máme kopec vyznamenaní. A tí, ktorí sú tu z medicínskej oblasti alebo odboru, tak vedia, že ten spodný certifikát s tým modrým lemom FDA je certifikát, ktorý majú iba niektoré výživové doplnky, niektoré lieky a niektoré potraviny, ktoré sa z Európy vyvážajú na americký trh. Takže aj Američania, Kanadiania tieto produkty milujú, lebo na tú účinnosť vo svojom organizme pociťujú. No a na túto Nobelovú cenu sme neskutočne hrdí nielen my vo firme, ale v podstate
tejto Nobelovej ceny a z toho, za čo bola tá Nobelová cena vlastne udelená, tak čerpá veľmi veľa firiem. Je to tzv. Objav v roku 2017, že v tele človeka existuje tzv. Cirkadiánny rytmus, to znamená, že každé 2 hodiny iný orgán vykonáva takú zvýšenú funkciu a keď ten výživový doplnok sa dokáže vstrebať na určitom princípe a mechanizme do tela presne v tom čase, kedy napríklad pečeň pracuje, kedy obličky pracujú vo zvýšenej miere, kedy pracuje srdiečko alebo dýchací aparát, tak to je hotový zázrak. No a naše produkty sa predávali 4 roky na svete. Tento mechanizmus strebávania vo sebe už mali zabudovaný a až vtedy vedci západného sveta po 4 rokoch predaja prišli na to, že takéto niečo vzácne vôbec existuje. Teraz si môžeme dať otázku, že ako je to vôbec možné, že táto firma, poľská firma, toto všetko už mala v tých produktoch zakomponované a vedci západného sveta to zistili až potom. Existuje na to taká jednoduchá odpoveď. V podstate tieto produkty sú vyskladané podľa princípov tradičnej čínskej medicíny a ajurvedy a tam tento mechanizmus strebávania poznajú niekoľko tisíc rokov. Takže to je len také potvrdenie toho, že tie produkty sú naozaj špičkové a svedčí o tom aj zlatý štandard našej spoločnosti, pretože každý z týchto produktov je čistý. Neobsahuje žiadne GMO, neobsahuje žiadne konzervačné látky. A čo je fantastické, tie tekuté sú uskladnené v sklenených fľašiach farmaceutickej kvality. Čiže sklo je najkvalitnejší obal, ktorý zachováva tie výživové hodnoty a tú energiu, to všetko, čo v tej fľaši je tak, ako to má byť. Bol deň Zeme. Deti rozprávajú o plastoch. Poznajú veľryby, ktoré zomierajú na to, že popapali kopec plastových tetrapakových obalov. Nás teší, že my máme obal recyklovateľný, čiže aj tú planetu Zem si tým obalom chránime. Štvrtou zásadou je zásada IHHP, to znamená, že všetky tie suroviny, ktoré idú do tých jednotlivých produktov, one nie sú konzervované vysokou teplotou, kedy by sa všetko dobre v nich zničilo, ale sú konzervované a spracovávané vysokým tlakom až 1000 barov a minimálnou teplotou. Preto všetko, čo tam má byť, sa zachová a to, čo tam nemá byť, to sa v podstate stade dostane preč. Piatá zásada je zásada komplexnej zmesi. Až na výnimky, väčšina našich produktov je vyskladaná komplexne a v synergii. Čiže vždy máme nejakú nosnú surovinu alebo zložku daného produktu. Popri nej sú v danom produkte ďalšie zložky, ktoré v podstate zvýšia 10 až 20 násobne účinok tej základnej zložky. O produktoch sa nebudeme celkom do hĺbky rozprávať, pretože naozaj si ich viete načítať v katalógoch, na internete, úplne všade, ale máme neskutočne krásne spektrum produktov. Vidíte tam v strede, že máme produkty tekuté, pod nimi máme produkty tobolkové, ktoré už sú zamerané špecifickejšie na odstraňovanie alebo riešenie nejakého problému, ktorý človeka trápi. Máme tam aj produkty, ktoré majú klinické testy, čiže už sú na úrovni liekov, ale stále sú zakategorizované v kategórii výživových doplnkov. Tu máme produkty jednozložkové, určite viacerí poznáte maku, spirulínu, žalúžen. To sú také klasické vlastne produkty, ktoré si viete kupovať aj v lekárni, ale na inej kvalite a v inom zložení. Máme tu veľmi obľúbené šumoviaté tablety, ktoré milujú hlavne športovci. Máme tu konopné olejčeky, konopné čaje a máme tu také proteínové alebo slim shaky, ktoré slúžia ako náhrada stravy. V vrchnej časti máme organickú kozmetiku. Poteší na 100% každú jednu ženu. Od toho mladšieho veku až teda po môj vek, kedy už je tá pleť taká, ako sa to volá? Nie je stará, pomôžte. Zrelá. Aj zrelá žena je, aj zrelú pleť má. Čiže aj máme pre tie mladúčky aj strednovekovú kategóriu, ale máme aj pre zrelé ženy kozmetiku. No a je fantastické, keď sa teda spojí tá vnútorná výživa organizmu a prejaví sa to na tej vonkajšej kráse tej ženy alebo každého jedného človeka.
No a keďže ľudia riešia alebo riešime rôzne aj zdravotné problémy a niektorí sme na to takí citliví, že sa nechceme zdôveriť cudzím ľuďom, tak lekári a vedci v tejto spoločnosti vyskladajú také sady produktov, ktoré keď si človek vo svojom e-shope nájde, tak si ich vie pekne hodiť do košíka a vie, že mu to pomôže na nedostatok energie, na zvýšenie imunity, na zníženie hmotnosti alebo potom na kozmetické účely. Toto je taký detoxikačný alebo chudnúci balíček. A čo nás na tom teší, že vždy človek dostane k tomu nákupu nejaký bónus. Napríklad tu dostáva jedálniček. Ako sa má žena, muž stravovať, keď sa schudnúť? Dostane k tomu e-book, dostane k tomu zoznam cvičení a dostane v podstate k tomu aj odborné poradenstvo. Takže aj výživového poradcu by som povedala. Čo nás veľmi teší, ste tu športovci, tak tieto produkty berú aj vrcholoví športovci. Väčšina z týchto produktov je na kolínskom zozname čistých produktov s antidopingovými testami. Napríklad už 7. rok je partnerom Duolifeu Emeška Žilina. Tí majú celý štadión olepený tým, keď tam pôjdete, sám Duolife, chlorofil, kolagén, celé mantinely sú s tým olepené. Ale veľa svetových vrcholových športovcov, či jednotlivcov alebo klubov, tak sú partnermi tejto spoločnosti. Možno, alebo určite všetci poznáte Felixa Slováčka. A teraz sa dostávame v podstate k tej komplexnej stratégii zdravia. Ja som dneska merala dvoch takých veľmi vzácnych ľudí, ktorí sa medzi nás prišli a oni športujú vo svojom veku, 60 plus, dovolím si povedať, venujú sa aktívne športu a to je úžasné a mali krásne výsledky, také výsledky, že mladí ľudia to nemajú. Naozaj, verte mi, ten šport je neskutočne dôležitá oblasť, ktorej sa musíme začať čím skôr venovať, lebo stále sa cítime, že sme v pohode zdraví, ale odrazu príde nejaký vek a celé sa nám to zbúra ako domček z kariet. Takže jednou z tých stratégií je šport. Treba to do života zahrnúť. Ľudí súčasťou je stravovanie. Veľa ľudí nevie, čo má papať, s čím má kombinovať, ako to má jesť, majú nejaké tráviace problémy, ale aj tak si to dá, však tak to ľúbim. Hej? Takže aj tu sa môžeme dozvedieť, ako papať tak, aby sme boli z tej stravy vitálni, mali viacej energie. Treťou oblasťou je práca s myslou. Keď si budeme tu v tej hlave stále nechávať tie negatívne myšlienky, tie vzorce správania, to, čo sme zažili a sme si s niekým nevyriešili, čo nás prenasleduje stále v živote, tak akú realitu si budeme tvoriť? Dobrú alebo zlú? Pozitívnu alebo negatívnu? Negatívnu. Čiže aj s tými myšlienkami sa treba naučiť pracovať a tie zlé, buď to vyriešiť vzťahovo, alebo ich vyprevadiť cieľene preč, teba nechcem dvihnúť to ako šišku zo zeme a zahodiť to preč a choď a nepotrebujem ťa. Štvrtou teda súčasťou toho zdravia je to taká zložka, ktorú nikto v živote ani jeden deň nevynechá. To je pitie vody. Bez vody by sme ako nevedeli žiť, že? Otázka je, že akú vodu pijeme. Či nám tá voda pomáha, alebo naopak nám škodí. No a piatou súčasťou zdravia je táto suplementácia. Škoda, že niektorí ľudia si myslia, že keď toto budú piť a pojedať, tak to im zabezpečí nekonečný život a úžasné zdravie. Není to tak.